Ale to je štandardná vec, naozaj, ja sa zase k tomu vrátim. A prísam bol nedávno, že 3 dní, 2 dní dozadu, že presne nakupujem s dieťaťom, s Hugom našim. A typnem si kde? A, nie. Dobre, dobre. A teraz, že... Povedz si nejakú srandu. Ale dospelý chlap, normálne 50-tník. Povedz si nejakú srandu. Viem, ste vy okej? Okay? Nie, tak keď ste nasratí, to nie. Potom... Ale hovorím to, aj sa Petra Nadia, keď ho stredne v obchode, povedzte, zaspievajte mi niečo, alebo policajta, dajte mi pokutu, alebo nie. Alebo zahraj mi film. Čiže ja som... Kľude, to je ako moja robota. Ja, jasné, to je len za peniaze, jasné. Vážne tak pije? Za tvojej éry dedinskej. Vážne tak pije? Hej! V kúse chodil. A to videli len podarené ostre. Poď si takú srandu. Alebo ešte ja som zažil také, že na námestí, že urob smutného. A čo vás v tej škole učili? Tak smutného robiť na námestí. Áno, ale to je daň za to, že robíte televíznu zábavu, čo je mimochodom veľmi ťažký, naozaj veľmi ťažký žáner, lebo rozplakať je jednoduché. Ja som to niekde dal ako titulok do rozhovoru, do takého časopisu, že robiť humor nie je sranda. To si myslím úplne vážne. A najjednoduchšie veci sa robia veľmi ťažko. A preto sme tu my. Ale dosť bolo o nás. Opäť trošku. Že rozprávaš sa niekedy sám so sebou? Áno, áno, rozprávam sa so sebou často, lebo je dobré občas počuť názor nejakého experta.